Zdravím všetkých milovníkov nelatúrčianskej divočiny. Dnes opäť v teréne. Ideme sa pozrieť na nejaké hady. Na nejaké vretenice. Dlho som teraz nič natáčal, lebo však veľa kadejakých iných aktivít. Proste nejak to nebolo kedy. Počasie o ničom. Tu takú fajnú vlnu tepla som premeškal nejako. No a idem to dneska skúsiť na tie hady. Je síce pekne, slnko svieti, ale je to také, je celkom zima, takže uvidím, či sa dneska niečo zadarí. Som akože fakt zvedavý, či tie hady budú hibernovať ešte skôr, ako, alebo či možno budú na slnku, lebo to slnko je fakt také, že ono síce svieti, ale je zima, fúka taký vietor studený. No nič, nechám sa prekvapiť asi. Už sa nám to všetko zelenie. Takže nemyslím si, že by ešte mala prísť nejaká väčšia zima. Sneh už asi isto nie. No a už to pôjde. Dni sa pekne predlžujú pomaly o hodinu, o mesiac. To by šlo. Takže aj po robote sa bude dať chodiť fotiť zase. Takže som z toho celkom nadšený. No a čaká ma dlhá púť na jedno známe martinské sídlisko. Krížom krážom cez polia, cez háje, cez potok. No a dúfam, že keď tam prídem, tak tam niečo bude. Bolo by to super. Takže máme strih a ja sa zase ozvem za chvíľku. Alebo keď sa niečo objaví. No, blížim sa k nejakému lesiku, kde by niečo mohlo byť a mám z toho strašne dobrý pocit. Počkaj, vidím aj nejakú budku. A budka vyzerá, že je prázdna, alebo tam nikto není. No, ale každopádne. Dneska je tak pekne, že mám dobrý pocit do všetkého. Takže všade bude niečo. V lese, na poliach, hady budú. Málo kedy som v tomto lesiku niečo videl. Ale keď už dneska mám taký dobrý pocit, tak to už aj teda. To je super. Keď je fúka, tak je normálne teplo. Tu na to žije. No, mal by som si dať toto čudo na hlavu, lebo som jak Martin Daňo s tou kamerou teraz. No, mám za sebou prvý rejsík. Tam celkom nič. Čaká ma druhý. A neviem, či sa mám ponáhľať, či sa mám tak motkať. A sledovať okolie. Dobre, trošku šlapem. Dostal som od kamaráta dobrú správu, že by dneska mohli byť. Takže vrčím na miesto rovno. No to ešte nejakých 20 minút. Ale tak hádam. Hádam tam ešte niečo stihnem. Lebo v podstate teraz je ten čas, že by mohli byť. Oni tam nebudú asi celý deň. Kto vie? Uvidíme. Ale každopádne vrčím. Ono je super, keď človek ide fotiť jeden druh a ide cez taký biotop, kde je kopec iných druhov, lebo tým pádom to sú super fotenia vedľajšie. To je iné ako na pole a čakať na srny alebo niečo, kde človek nenafotí nič iné, tak to je to mnoho lepšie. Dobre, strih a som kúščik od toho miesta. A keď počujú tu všade stroje, kadejaké, tak dúfam, že nerobia nič tam na tom mieste.
Niečo si možno pamätáte, bol som tu fotiť rybárika. Musím si dávať celkom aj pozor, lebo tie vrteničky tu môžu byť hocikde. Tak poďme na to, držte palce. Ja ich samozrejme nebudem chytať. Ani sa k ním približovať. Iba si ich pekne natočím z nejakej väčšej vzdialenosti. Tak ako sa to na slušného fotografa divokej prírody patrí. Čo ja viem, poďme skúsiť tu. Niečo mám. Tak bol tu hadík, ale zmizol. Asi meter odo mňa. Čierny. Dobre, skúsim to ešte takto prejsť a pôjdem hore. Zatiaľ je to tu také dosť, ako vždy, také zarastené. Dobre, tady to už ani nejdem. Ale hen to bola na 100% vrtenica. Len bola trošku schovaná. Než prestalo fúkať, takže už je parádne teplo. Fajný výhľad. Dnes skúsim to ešte takto obísť. A vrátim sa na ten svah. No dúfam, že som neprišiel moc neskoro. Ale zase také teplo není, že by prišli, vyhriali sa a potom išli preč. Podľa mňa sa budú zdržiavať niekde vonku. Toto je severná strana, takže tu na... Asi nie. Korka. Kade chodím, tam samý had dneska. Nefúka tu, malo by to byť všetko vylezené. Sice oni možno sú vylezené, ale tak schovane. Nič, vôbec nič tu není.
nič, idem na tento svah opäť. Možno tu budem mať šťastie, hlavne aby som sa tu nepošmykol. Vôbec nič tu není. Aha, máme asi hadíka. Jo, máme hadíka. Krásny. Keby tu bol Alexo, tak ten by sa asi aj odvážil. Asi ešte takto odfotím. Super. Dúfam, že mi beží GoPročka. Takže jeden. Ideme opatrne ďalej. Ešte by mohlo byť niečo tam, alebo tu. Dobre, každopádne ja som spokojný. Verím, že aj nadšenci hadov ako tak spokojný. Ešte by to chcelo nájsť nejakú inú farbu. Môžem to tu pošmejdiť. Ja sa fakt snažím byť opatrný, aby som tých hadov nejako mne toto nerušil. Kým nemusím. Čo som ešte chcel ísť? Tu ešte je. Dobre, urobil som si tu malý piknik. We could have a picnic. Možno už aj pôjdem. Keď sú tu ešte také miesta, kde by tie hadíky mohli byť. To je také miesto, kde chodia venčiť. V minulosti tu aj boli nejaké prípady, že tu pohryzlo psa.
No ale tak žijú tu hady, no. Povráva sa, že niektorí dobráci tu na, že tí hady chodia kantriť, ale to za mňa nejako nechce veriť. Veď v podstate všetci vieme, celý Martin vie, že tie hady sú. No a keby tu aj niekto tie hady chodil kantriť, tak hadom ho aj vidno. Takže dávajte si ľudkovia pozor, čo máte hapitov. A nekantrite hady, obdivujte. Oni fakt pomáhajú v našej prírode. Sú dosť užitočné. A vraciam sa pomaly domov. Dobre, ideme ešte cez lesíky, okolo potoka. Keď niečo bude, tak sa ešte obzriem. No nič, zobral som to okolo potoka. Išiel som cez tie lesiky, ako som išiel tam smerom. No a vyzerá to, že dneska to už je naozaj koniec. Zvieratka žiadne. Pozerám ešte nahoru nejaké vidry alebo pobytové znaky po vidrách, či by tu mohli byť ako kedysi, ale zatiaľ nič. Dobre, každopádne hady boli jeden. Tak sa nás potešilo. Vidíme sa v ďalšom vlogu.